Ideme, západné Slovensko? Nie. Nie. Takže nie západné Mišo. Slovensko. OK. Podľa mňa už všetky kapely z východného Slovenska. A ja si myslím, ale ešte jedno nie. Ale ešte tu ale je nádej. Ale že to stačí, že tu mesiac nikto nebol z východu a už medzi tým vznikol. Je kapela, ktorá u nás sedí ako tajný host z východného Slovenska? Je. Komajotka nemôže je byť. Komajotka môže byť. A keď ty si v úvode hovoril, že vás spája láska k matičke, tak som myslel, že povieš a to vaše čo. Áno, je z Prešova tá kapela. To bude Komajota. Tak, keď má aj pesničku ešte o Prešove, má pesničku o Prešove? Má o pesničku o Prešove. No, nejaká bodkočiarka by to mohla byť. Je to skupina Komajota? Yes! Yes. Ahoj. Ahoj. Ako to, že vy ste tu ahoj. Ešte neboli doteraz? No to neviem. Ako je toto možné? Ale je to skupina ahojte. Komajota, ahoj. Samozrejme, že sú tu. Už som to mohol povedať, že hádate ich ako kapelu. Pesnička o Prešové mesto v nás. To je veľmi pekná pesnička. Je skoro až hymna Prešovská sa z toho stala. No tak to aj vznikala? Je zimomriavková tá pesnička, je, musím povedať. Ja ako Prešovčan to precitujem a Marcel naturalizovaný takmer. A Prešov ju použil, keď kandidovalo za hlavné mesto kultúry, ak sa nemýlim. Áno, áno. Vy ste ju skladali práve pre toto, alebo... Áno, je to vlastne prvýkrát, čo som spravil vyslovene skladbu na objednávku. Takže najprv bol text, ktorý napísal brat, mimochodom asi po 11 rokoch v Prahe. Aha. To sú také jeho spomienky na Prešov. Tak sme sa dohodli, že v refréne nebude Prešov, aby sme si to mohli zahrať aj ďalej. Super. Tak nejak... Tak to vzniklo. Inak Martin Husovský asi veľmi dobre poznáte, to je, aby som teda povedal aj ostatných členov. Stano Čorej, dobre hovorím. A Marek Belánsky, dobre hovorím. Toto funguje. Lebo v niektorých kapelách sa to mení z týždňa na týždeň. U vás len pribúdajú, ako keby tí koncertní ďalší chalani, ktorí s vami hrajú. Kde vás uvidíme v tých nasledujúcich časoch? No v rámci tohto obdobia, ktoré prežívame, tak skôr... Je to katastrofa pre kapelu? Tu. Tak väčšina koncertu sa ruší stále, ale my sme vlastne presunuli turné, ktoré malo byť pri príležitosti 15. výročia vzniku kapely. To malo byť na jar? To malo byť na jar a podľa všetkého... Bude na jeseň alebo bude až na budúci rok? Zatiaľ sa to javí tak, že bude v jeseni a teda dúfam, že to dopadne. Má kapela čas, aby teda naskúšala nejaké nové veci? Má čas, čo iné máme robiť, keď... Takže počúvaj, že po tejto koncertnej pauze vznikne alebo príde na trh pravdepodobne veľmi veľa CD-čiek, že kapely budú vydávať húfne? Ja si myslím, že áno. Ja som mal takú výzvu, že každý deň spravím nejakú skladbu. Ja, že jedno CD-čko. Jedno CD-čko. A darí sa to? No, bavil ma to prvé 2 týždne. A potom som trošku už ubral z tempa, ale tých skladeb je už dosť pripravených. A teda, keď sa presunie to koncertné turné, 15 rokov. To už je dosť. Dosť. Na kapelu, to je akože ďalších 15 minimálne pred vami. Komajota je kapela, ktorá aj vďaka tvojej farbe hlasu je prosto nezameniteľná. To vždy, keď začne spievať, to okamžite je úplne jasné, že hra Komajota, ako vy si vychádzate? Chcete aj vy si sem tam trošku zaspievať? Určite áno. A? Ale nechceme pustiť od bicích. A my všetci vieme, teda nie my, lebo ja sa nemôžem medzi hudobníkov počítať, ale bubeník je teda najlepší kamarát hudobníka. Keď chce ostať v kapele, nesmie doniesť skladbu a nesmie spievať, čiže... Áno. A Stano je výborný. Tu Marek občas spieva vokály, ale zatiaľ sa nechytil. Teda. Nie? A tie vokály, to je tak max, čo si ty vieš dovoliť v tej kapele? Tak možno ešte nejaký frk, ale tak to asi všetko. Daj frk. Žiaľ, ma nenapádá môj. To je vždy tak. Z také milé sprestredia každého turné. Budem za teba lobovať. Je niekedy šanca, keď si aj bubeník zaspieva? Nie. Je nejaká šanca, že bubeník príde si pesničku a ty ju zaspievaš? Je. Stano je dobrý autor. Nechcem ho pustiť k tomu, ale on robí skladby celkom pekne. Ktoré sú tvoje? Žiadne. V tejto kapele žiadne. V tejto kapele žiadne, ale má takú svoju. Je iná, ale to sem teda nepatrí. Počúvaj, ja keď som pred chvíľočkou hovoril, že 15 rokov je dosť, vy odídete a rozpadnete sa. To je dobrá myšlienka, áno. Možno, že sme sa na tým mali zamyslieť. Ktoré by si odspieval. Najvyšší čas. Beriete aj Katku Koščevu? Nie, na určite nie. Naozaj nie, tu nechávate doma? Stačí, že sme... Bolo na dvore. Na dvore. Ale aj doma, nie niekedy. Či len vonku. Je veselá. Veselá kopa, to je veľmi fajn. A odzrkadľuje sa to samozrejme aj v tej vašej tvorbe, ktorá je optimistická, pozitívna. My vám ďakujeme, že ste prišli. Držím takto palce, aby toto čoskoro prešlo, aby vás ľudia videli aj naživo. Toto je kapela Komajota. Ďakujeme, čaute. Takýto poslov ste ešte nemali. To je maximum, čo ste mali nie. Ďakujeme veľmi pekne. Toto je úplný záver. Tak, ako sme začínali, aj koniec musí byť. Všetko dobré.
krásny večer, vidíme sa na budúce. No nie sme OK všetci. Ako ty. A no, ja. Nie, nie sme všetci OK ako ty. Tá hudba toho tanga a k tejto debate by sa hodila teraz, vieš? Jo, argentínsky tango. Môžeme aj ku mne sa ísť nájsť, som navaril. Čo si varil, Mateo? Stroganov. Holubky. No. Holubky. Až ma striasol. Čo si varil? Happy. Čo si varil? Happy som robil. A jakú hračku dávajú? Kačer. Štúdia ukázala, že je zdravšie zjesť hračku a hrať sa s nugetkami. To je najlepší.